Dobrý deň, ja sa volám Juraj Karpiš a toto je ďalšie pokračovanie série Karpiš odpoveda na otázky klientov Goldsafe. Firma Goldsafe prevádzkuje stránku investičnezlato.sk. Poďme na dnešnú otázku. Dnešná otázka sa týka ďalekého východu. Dobrý deň, chcem sa opýtať, aké vážne sú problémy v čínskej ekonomike. Čína je druhá najväčšia ekonomika na svete a môžu sa čínske problémy preniesť aj do svetovej ekonomiky, alebo je to bežná situácia. Jeden rok sa ekonomike darí, ďalší rok trošku menej a podobne. Tak úplne na začiatku musím povedať samozrejme, že aj moju odpoveď berte s rezervou. V Číne nebývam. Čínu viem posúdiť len z toho, čo sa o nej dočítam alebo čo o nej počujem a teda aj za pomoci ekonomickej teórie. Čiže treba to brať s rezervou, ale môžem vám povedať môj názor z hľadiska teda makra na to, čo sa tam deje. Ono je pravda, že tá Čína bola sklamaním v poslednom roku a v posledných takmer 2 rokoch. Všetci čakali, že keď tam prejdú tie lockdowny, keď si tam poradia s tou pandémiou, Čína otvorí, tak bude z toho nejaký zdroj rastu pre svetovú ekonomiku, že to potiahne nie ceny niektorých komodít, ale že to potiahne aj teda medzinárodný obchod a podporí to ten svetový rast, ale zatiaľ je to sklamaním. Naopak v Číne krachujú tí veľkí developeri, ten druhý najväčší developer, ktorý sa volá Evergrande, tak nakoniec sa dopočítal tú stratu, lebo teda odkladal to zúčtovanie a nakoniec mu vyšlo, že za posledné 2 roky dosiahol stratu 113 miliard amerických dolárov. Aj ostatní developeri tam majú problém so splácaním svojich záväzkov, bankrotujú, komunisti ich zachraňujú, aby to nebolo, ten bankrot nebol nejaký neriadený, ale aby sa to postupne tie splatnosti naťahovali. Zároveň tam dochádza k prepadom cien nehnuteľností. Čo sa týka predajov nehnuteľností, tak tie sú na historických minimách, to znamená, že tí ľudia nenakupujú tie nehnuteľnosti, naopak tie nehnuteľnosti skôr predávajú, nestavia sa tam, lebo teda nemajú to komu predávať. Pohlavári, teda čínsky premiér hovorí o tom, že treba znižovať platy štátnym zamestnancom, hovorí sa o 20% redukcii platov, čiže vidíte, že tie ekonomické správy z tej krajiny teda nie sú optimistické. Akurát podľa mňa to nie je len teda nejaký nový jav, že ja som už v roku 2019, ešte pred pandémiou, som napísal v mojom newsletteri Zle peniazy, dobrý život, že Čína je mŕtva, ale ekonomicky mŕtva. A na základe čoho som to hovoril, a ono to súvisí s tým, že Čína, teda kto si ešte pamätá tú poslednú finančnú krízu, tak Čína bola krajina, ktorá mala najväčší monetárny stimul, to znamená, že vyrobila najviac nových peňazí na to, aby teda zachraňovala tú ekonomiku pred tou veľkou recesiou, ale aj obrovský fiškálny stimul, to znamená, že aj tá vláda tam vo veľkom investovala, vo veľkom míňala. No a keďže ja teda používam ekonomickú teóriu, ktorá považuje tieto stimuly za zlo, za niečo, čo zašumí ten systém, čo pomýli tých aktérov, tak by som tam aj čakal to, že teda následky tej stimulácie, najmä tej monetárnej stimulácie, to, že sa vytvoril kopu nových peňazí, tie peniaze väčšinou tiekli do projektov, stavebných projektov, do rezidenčných nehnuteľností, špekulovalo sa za tie peniaze v nehnuteľnostiach, v rezidenčných nehnuteľnostiach. Takže ja by som čakal, že tá stimulácia, mega stimulácia, obrovská stimulácia bude mať negatívne dopady práve v tom, že sa pomýlia ekonomické aktéry, pomýlia sa domácnosti, naberú na seba viac dlhu, nainvestujú to do nehnuteľnosti, kde sa spraví bublina, tá bublina splasne, bude to mať negatívne dopady. To v podstate teraz som vám popísal ako chybový cyklus vyvolaný tými novými zlými peniazmi. No akurát ten cyklus je dlhý, že to nie je tak, že jeden rok vytlačíte peniaze a za druhý rok sa vám to ukáže, ono to väčšinou trvá dlho, je to v tom dlhodobom horizonte. No ale Čína žije v tom dlhodobom horizonte. To ono, kedysi sa spýtali to známeho ekonóma Keynesa, ktorý ako obhajoval takéto zásahy alebo takéto zásahy štátnych ekonómov do ekonomiky, lebo hovoril teda, že ekonomika je nejaký nestabilný systém, ktorý musia tí štátni ekonómovia nejakým spôsobom manažovať. Vlastne Čína sa správala podľa tohto, že teda snažila sa zredukovať tú recesiu, zmanažovať tú ekonomiku tak, aby rýchlejšie rastla. No ale Keynesa sa kedysi pýtali, že dobre, ale aký budú mať
čo následky týchto stimulácií v dlhodobom horizonte. A Keynes povedal s úškrnkom, že teda v dlhodobom horizonte sme všetci mŕtvi. No a preto ja som napísal v roku 2019, že teda Čína je mŕtva, lebo Čína sa nachádza v dlhodobom horizonte tej predchádzajúcej fiškálnej a monetárnej stimulácie z tej poslednej finančnej krízy a preto hovorím, že čínska ekonomika je momentálne mŕtva a ona tie všetky chybné investície, tie všetky pomilené domácnosti, čo si zobrali viac toho dlhu, to všetko sa musí zlikvidovať, vyčistiť z tej ekonomiky. No a potom môže opätovne začať nejakým zdravším spôsobom rásť. Akurát keďže tá Čína je špecifická, keďže tam tie trhové sily musia zapasiť často nie len teda s nejakou pokazenou ekonomickou štruktúrou, ale aj so stranou, lebo tá strana sa to stále snaží manažovať, tak tamto čistenie pravdepodobne bude trvať dlhšie a bude asi bolestivejšie. Ono, dnes keď sa pozriete, tak ten juan je na extrémne nízkych úrovniach, teda čínska mena je extrémne slabá, napríklad voči americkému doláru, tak komunista povedal, teda nakázal bankám a finančnému sektoru, aby teda nešortovali juan, aby podporili ten juan svojim obchodovaním. Komunista sa vyjadruje k tomu, či sú vysoko akcie alebo nízko akcie, že teda, či v čom je dobre špekulovať a v čom nie je dobre špekulovať. A tieto všetky ako keby zásahy do ekonomiky naťahujú ten proces ozdravovania tej ekonomiky a oddialujú to, teda kedy tá Čína začne opätovne nejakým rozumným tempom rásť. Čiže môj pohľad na Čínu je, že to, čo dnes vidíme v Číne, nie je ani dôsledkom tej pandémie, ale skôr dôsledkom toho, čo tá Čína robila po tej ostatnej finančnej kríze pred tými 10-15 rokmi. A tá ekonomika sa od týchto chýb ekonomických aktérov musí vyčistiť. Väčšinou to čistenie má prejav v nejakej recesii, v práskaní tých bublín. Tie bubliny vidíme, že už praskajú, vidíme, že Čína vyhadzuje do vzduchu množstvo developerských rezidenčných projektov, ktoré sú prázdne už niekoľko rokov, ktoré sa nedajú predať. Ale na druhej strane netreba zabúdať na to, že tá Čína sa aj tak trochu zatvára, že to dnešné vedenie Číny je menej priateľské voči tomu medzinárodnému obchodu, voči západu. A aj to má vplyv na to, čo sa v tej Číne deje. Kopu zahraničných spoločností uteká z Číny, uteká odtiaľ kapitál. Tie nové investície tam pribúdajú pomalšie. Hovorí sa o onshoringu, že kedysi bol offshoring, to znamená, že kopu priemyselnej výroby išlo zo západu do Číny. Dnes je ten proces skôr opačný, že aj vzhľadom na tú vojnu Ruska s Ukrajinou, ako Rusko napadlo Ukrajinu, tak kopu ako toho kapitálu začalo byť citlivejšie voči zahranično-politickým rizikám a tiež sa stiahuje z tej Číny, čo to tiež prispieva k tomu, že tá ekonomická situácia Číny sa zhoršuje. Toto všetko má samozrejme aj dopady na investovanie a ja osobne teda v tých investíciách tú Čínu až tak neobľúbujem, som voči tomu opatrnejší, keďže mne pri mojich investíciách nejde len o nejaký zisk alebo výnos tých investícií, ale aj o návrat toho samotného kapitálu, ktorý tam investujem. A v tej Číne tie vlastnícke práva nie sú ešte tak dobre dodržiavané ako v niektorých akože alternatívnych lokalitách, kde môžem investovať. To znamená, že často ako keby napriek tomu, že je to obrovský rastúci trh, kopu ľudí sa tam chce mať lepšie, žije tam kopu ľudí, ktorí môže spotrebovať, kde sa ten biznis môže rozvíjať, tak tie vlastnícke práva tých zahraničných investorov na to, aby sa podielali na tom rozvoji a na tom raste, ešte nie sú úplne bezpečné a pekne to ilustruje to, aký je rozdiel medzi vývojom čínskych investícií alebo investícií v čínskych akciách a vývojom samotnej ekonomiky Číny. Keď si zoberieme napríklad posledných 30 rokov, tak za posledných 30 rokov to čínske HDP narastlo približne na 40 násobok. To je naozaj akože obrovský úspešný príbeh toho, čo sa stalo Čínou, ako sa Čína zaradila do toho globálneho obchodu, ako sa vytiahla z chudoby, vytiahla tú strednú triedu z chudoby. Ale na druhej strane, keď ste investovali v Číne napríklad cez akciový index Chinese Shanghai Composite Stock Market Index, tak ten za tú dobu, za tých posledných 30 rokov, keď si to prepočítame na doláre, tak zarobil len 47%. To vám vychádza plus minus 1,2% ročne a to je pred infláciou. Čiže napriek tomu, že to HDP narastlo na 40 násobok, tí investori odišli s dlhým nosom a podľa mňa tento problém stále v tej Číne a uvidíme, ako sa to bude vyvíjať v budúcnosti. Či tá Čína opätovne nejakým spôsobom začne sa snažiť o tie
zahraničné peniaze tým dodržiavaním nejakých ako pravidiel, dodržiavaním vlastníckych práv a menšími zásahmi do toho, ako tá ekonomika funguje, alebo naopak bude degradovať ďalej a ten kapitál odtiaľ bude skôr utekať. To je na dnes všetko. Zatiaľ dovidenia, do počutia, majte sa pekne.